Toto. Vidíš? Vidíš? Čo to je, Viktorko? Čo to je tu? Čo to je? Vidíš? Čo to je? Vidíš? Čo to je? Jaj. A pozri, jak tu blikajú svetielka. Svetielka, pozri svetielka. Pozri, jak tu blika. Pozri. Svetielko, pozri. Vidíš, jak blika svetielko? Jej. Blika svetielko, no. Čo to tam je? Stromček? Stromček je tam? Stromček? Jej. Ty by si to stiahol všetko, čo? Moje. Vidíš, pozri sa. Pozri, to sú svetielka. Pozri. Vidíš? Blik. Čo to je tam? Čo to tam je? Stromček? Stromček. Jo, jak ty by si to poťahal všetko, Bože. Všetko by si ťahal dolu, však. Ty by si to hneď rozobral. No dobre. Babka ti nedá, čo? Poď, daj sa. Vidíš?